teďka o Gigante. Ups, to je dobrý. Takže se podíváme teďka ještě na hru s Martinem. Mně přijde zajímavý, jako ta psychologie, prostě ty jsi to chtěl vyhrát, že jo? No tak z tej partie to asi bolo vidieť, akože čo sa týka na Martina, tak asi by som mal byť od neho lepší, tak som sa akože snažil v podstate vyhrať, len Martin mi robí častokrát, alebo teda tým, že po tých prvých turnajoch, že zistil, že asi som možno aj trocha lepší, tak on sa vlastne rozhodol, že on bude hrať so mnou na remízu, no. Aha. Takže v podstate on každú hru, čo so mnou hrá, tak sa snaží robiť všetky zmysluplné výmeny, ktoré vlastne ako keby tam sú na tej doske. Takže keď človek chce vyhrať, tak sa musí fakt snažiť proti nemu ako hrať ako čo najviac uzavreté pozície, aby tam tie výmeny moc neboli. Lebo keď sa to tam dosť vymení, tak je to pre neho relatívne jednoduché už potom uhrať remízu alebo niečo také, lebo zase asi si to aj sám zistil, že Martin naozaj nehrá zle, takže Martin neporazil v prvním kole. To, čo hrá, tak naozaj pozná a fakt akože hrá dobre, takže vyslovene je to o tom na niečom ho nachytať, no. Takže ja som sa aj preto rozhodol, že napríklad hrať nejaký cross proti nemu nie je moc dobré, lebo on v podstate potom ti zahrá G3 na F4, kde mi to hneď vymení do rohu a hneď sa už redukuje pozícia. Tá pozícia je taká, že si vlastne potom drží vlastne no a buď sa vymeníš tak, alebo tak. Už sa to ťažko vyhráva. A potom vyhráva. ako dobre, môžeš hrať do kraja a podobne, možno tam je nejaká teória, ale tým, že on si tam vlastne drží tú svoju pyramídu, vyťahuje si kamene, vymieňa to dopredu, hrá sa to podľa mňa relatívne jednoducho zabije. Takže sú tam možno nejaké finty, ale tá pozícia vyzerá akože celkom v pohode pre bielých. Takže preto som sa rozhodol, Takže som sa rozhodol, že teda budem hrať agresívne. Bo som si hovoril, že keby som sa dostal do nejakej horšej pozície, tak som si veril, že by som to vedel akože uremizovať. Takže som to riskol. Takže si hral agresívne a obkličoval si Martina. Áno, tak som sa rozhodol, že budem hrať takto. No a on si vlastne rozvíjal to svoje ľavé krídlo. A ja som sa teda snažil hrať nejakú takú tú teóriu, že čo je asi najlepšie sa akože hrať z tejto pozície, takže hral som také niečo triviálne. On išiel vlastne dopredu, ja som to využil, aby som tam spravil takéto niečo. No a on sa tu vlastne takto vymenil do rohu. Tady vlastne za nej je tam víc možností a myslím si, že sú tam dve možnosti, nejaké také reálne. Že toto môže hrať a ešte. HG3 jde hrát. No, to neviem, lebo tam by sa to vymenilo do rohu, tam by som získal kameň, tuším. No. Keby si zahral H2G3. No, ale on potom hraje... Neviem, či tam je nejaká kompenzácia. Pak jde DE5 a má tam trošku výhodu. Každopádně bolo o tom, že toto som musel zahrať. Za tebe tam moc možností není, rozbiť. Ja. Takže ja som v podstate musel tu hrať to, čo som musel hrať. A čo sa týka tohto, to hral v podstate to, čo som hral. On vlastne išiel sem a tuto je to celkom zaujímavé, lebo je tu viacero možností, že čo sa tu dá hrať. Lebo je to napríklad veľmi zaujímavý ťah, že môžeš ísť napríklad z F8 na E7, že ho pustíš do dámy a potom chytíš vlastne jeho dva kamene a tiež ideš do dámy. Ale to je taká pozícia proste, že no, ide to tak do remízy, by som povedal. To by bylo fajn, kdyby hrál teďka na E7, že jo? Áno. Áno, a tam je potom taká akože pekná kombinácia, takže dalo sa aj toto hrať, dalo a to by sa asi nehral. Vymyslieť, ale
Ale je to také, že OK, no zredukuješ to, ak to odohrá dobre. Je to do remízy. Ako síce ja som to úplne nevidel, ale snažil som sa hrať niečo také, že aby som získal čo najväčšiu výhodu. Takže toto bola nejaká jedna možnosť. Potom tiež tam boli také možnosti, že hrať, ja neviem, H4, G3 a potom to tam, dostať sa tam dopredu. Že vymeniť vlastne teraz, že 2 za 2. Ale tiež je to také, že zredukuje sa pozícia, ale nemal by až taký veľký problém, si myslím. A to bude lepší za... Tiež je to také dosť remizové. A potom tam ďalej v podstate neviem. Takže ako viem, že tuto sa možno tiež dalo hrať nejako, že mohol som sa rozhodnúť B6 za 5 a niečo podobné, ale všetko je podľa mňa také remizové, takže pre mňa prišlo najlepšie, že ja som najviac rozmýšľal, že B2 alebo teda G7, F6, že či s tým a potom nejak sa viacej pchať do centra, ale povedal som si, že je lepšie spraviť výmenu, že dostať sa viacej dopredu. Myslím si, že asi z taktického hľadiska to bolo celkom fajn, čo som sa tu rozhodol. A on potom vlastne išiel ďalej, snažil sa vlastne tam zabrániť tomu môjmu kameňu. Takže on vlastne zahral z D2 na E3. Ja som potom tam teda rozmýšľal, že čo teda spravím. A nakoniec som sa rozhodol, že pôjdem C7, D6. Ale je tu napríklad celkom zaujímavá vec. Neviem, či si to všimol, ale môžeš hrať napríklad aj B6 na C5 a ideš vlastne robiť jednu kombináciu. Pustíš do dámy a vlastne sám šprintuješ do dámy. No. Lenže je to proste 6 na 4, máš síce dámu, ale no. Asi do remízy, no. Akože nevidel som toto, potom som si všimol, ale aj tak by to v podstate išlo do remízy. Takže tiež to nie je nič také ako zaujímavé, ale keby som chcel silou mocou remízu, tak dalo sa. No, takže vlastne ten C7 na D6, čo som ja hral, a on vlastne išiel B4 na 5. Tak, a ja som potom tam teda rozmýšľal, že čo je asi tak najlepšie spraviť. Ako dalo sa hrať aj B8 na C7, ale troška som sa obával, že by tam mohol byť nejaký problém. Tak som si povedal, že chcem sa viacej tlačiť dopredu. Tak som vlastne urobil tú výmenu, takže išiel som z D6 na C5, takto som to vymenil, obsadil som viacej to centrum a on potom vlastne ešte urobil vlastne výmenu, samozrejme do rohu, aby si to ešte troška zjednodušil. A potom vlastne ja som zahral H4 na G3, lebo to mi prišlo také asi v podstate najsilnejšie, aby som ešte viacej nejak obmedzil vlastne jeho pohyb, čo sa týka tohto. HG7 nevypadá dobře, no. Nejak sa dostať. A do dvou dá. Tuto je tiež zaujímavá situácia, ešte keď to dáš o jedno naspäť, že tuto ja som tiež mohol spraviť výmenu, keby som chcel, do dámy. Alebo teda, no, áno, G3 na F2, ale bolo by to také, zjednodušil by som pozíciu a akorát by to išlo skorej do remízy. Takže a tým, že som chcel proste aspoň pomýšľať, že by som to mohol vyhrať, tak som to samozrejme hrať nemohol. Takže ja som sa teda rozhodol, že budem šprintovať a teda môj cieľ bol tak teda urobiť si 2 dámy, ak to teda pôjde. Takže som sa vlastne postupne som sa dostal do dámy. Nevedel som, že čo tam vlastne presne hrať, tak lebo nechcel som si vyslovene blokovať tú dámu, tak som si povedal, že zablokujem hlavne jeho kameň, aby nemohol spraviť nejaký progres. A on sa potom rozhodol, že vlastne začne rozvíjať ten kameň, čo je G1 na H2. Že bude rozvíjať kameň. Že nezačal tam nejako sa hýbať s dámou, takže ono to je možno aj
celkom dobré, že snažiť sa hýbať tými kameňmi, lebo vlastne získavaš nejaký progres, ale treba si dávať pozor, aby sa nestali terčom tie kamene. A ja som sa potom rozhodol, že pôjdem s tou dámou na F6, lebo som videl, že tým, že išiel na H2, tak si hovorím, že chcel som ho nejako motivovať, aby sa tými kameňmi ďalej nehýbal. Ale na moje prekvapenie zahral H2 G3. Čo bol fakt ťah, ktorý som nejako moc nečakal od neho, lebo som si vyslovene hovoril, že idem tam dámou, aby toto nemohol zahrať a on to aj tak zahral. Takže potom som mal takú dilemu, že či ten kameň chytať, alebo ten kameň proste nechytať. No. Takže ja som sa nakoniec rozhodol, že ja som videl, že keby on zaútočil na ten môj kameň, tak viem ho vlastne tou dámou zachrániť. Takže v podstate to bol kameň zadarmo. Len problém bol v tom, že vlastne tým druhým kameňom on sa mohol dostať vlastne bližšie k dáme. Takže čo sa stalo. Áno. Takže v podstate ja som hral niečo takto. Ja som skočil vlastne, ja som nakoniec skočil až na E1, lebo neohrozoval ten môj kameň. Takže som išiel na E1, lenže on potom zahral s kameňom, išiel až na D6. A toto je dosť veľký problém, lebo tam už má nastavený chyták a vlastne ja som zrazu zistil, že mám vlastne problém ako keby zachrániť ten kameň a teraz som si mohol vybrať, že nechcem, aby sa on dostal kameňom do dámy, ale na druhej strane proste nedostanem sa ani ja tým kameňom do dámy. No tak ja som sa tu snažil robiť, čo sa dalo, takže išiel som z E1 na H4, aby nemohol proste vymeniť ten kameň. Jasne, protože by skákal na D8. Takže tomuto som sa snažil zabrániť, lenže on samozrejme išiel dámou na A7. Mi zautočil na ten kameň a tým pádom už dostal voľnú cestu. Ja som tuto potom hral, ako asi som to nedal do toho, čo som ti posielal, ale ja som tu zahral ešte na F2 s dámou. Práve kvôli tomu, že keby sa pohol vlastne ďalej kameňom, tak chytím aj dámu a kameň. To je príjemný. Takže toto som vyskúšal, ale samozrejme on to videl. Takže sme zopakovali pozíciu. Takže on išiel naspäť a ja som išiel znova naspäť. No. Takže sme zopakovali pozíciu a samozrejme zase išiel hrať to isté a bohužiaľ musel som sa rozhodnúť, že ako pokračovať ďalej, keď som nechcel remízu. Tak som zahral nejaký najlepší ťah, čo som videl a to je vlastne H4 na E7. Lebo keby som išiel do dámy, tak on pôjde tiež do dámy a 4 na versus 2 dámy je podľa mňa dosť veľký problém. Takže som si povedal, že OK, tak vyskúšam koncovku. Aj keď som vedel, že je to asi remizové, ale vlastne išiel som na B4, tuším. Neuvěřitelná hra. On v podstate tuto išiel z G1 na F2 pravdepodobne. Neviem úplne presne, aké boli už tu ťahy, ale v podstate, aby som ukázal alebo demonstroval, o čo tu vlastne išlo, tak táto sekvencia ťahov bola nejaká takáto. A ja som si tu vlastne hovoril, že teda ak chcem niečo ešte pomýšľať na výhru, tak v podstate plán bol jasný. Nejak dostať tie moje kamene do dám a snažiť sa to nejako uhrať s 3 dámami versus kameň a dáma. Takže to bolo to, čo som sa vlastne snažil hrať, lenže problém je, že tým, že tie kamene sú dozadu, tak on neustále mal možnosť mi tam robiť problémy. A neodřezával vlastne. Áno, takže jednak ma odrezával
a potom spôsoboval rôzne problémy pri tom, ako som rozvíjal kamene, takže môžeš to teraz pustiť možno pár ťahov, takže išli sme nejakým spôsobom takto do rohu, povedzme, a ja som sa snažil vyťahovať kameň, ale tuto už v podstate to môžeme pozastaviť tým, že som si hovoril, že ten kameň je lepšie vyťahovať na tej hlavnej diagonále, ale on mi neustále vlastne útočil na tú hlavnú diagonálu, takže ja som to musel chrániť dámou. A tuto bol zase problém ten, že keby som sa s tou dámou niekam pohol, niekam inde, ako je vlastne tá diagonála od H4 po D8, tak on môže obetovať dámu a vlastne môže mi tam vybiť ten kameň a postaviť si s tým kameňom svoju dámu a útočiť na kameň. To znamená, keby som išiel, ja neviem, na povedzme E5, keby som išiel na E5, tak on ide s dámou na E7, je tam skok a je vybavené. Takže ja som si musel dávať pozor na to, aby niečo takéto nenastalo. Takže preto ja som vlastne tam sa snažil chrániť ten kameň tým, že som najprv išiel vlastne dámou na E7. A problém bol aj v tom, že ja som mal veľmi málo času, lebo celkovo to, čo sme hrali, bolo to, že tam mi moc Martin neumožnil získať nejakú väčšiu výhodu. Takže dosť som rozmýšľal nad tým, že ako získať čo najväčšiu výhodu, takže vlastne som vyšiel z F6 na E7, čo je vlastne ďalší ťah, aby som to nejako zachránil, ale on samozrejme išiel s dámou zase na hlavnú diagonálu, aby mi zase zaútočil na ten kameň. Čo som zase nemohol dovoliť, takže som išiel zase späť. A mimochodem, tady mohl hrát na A1. Áno, tu mohol hrať na A1, takže to by tiež bolo nejakým spôsobom vybavené, ale snažil som sa to čo najviac komplikovať, ale to nevidel, takže on zahral, takže toto bolo tiež remízové, v podstate veľa vecí je tam remízových, ale on vlastne išiel zopakovať pozíciu. Takže on sa vrátil vlastne späť na C5 a ja som vedel, že nemôžem tam len takto behať, že musím vlastne s tým niečo spraviť. A preto som sa vlastne rozhodol, že tým, že som videl, že on mi tam môže vybiť ten kameň na F8, tak si hovorím, že na to, aby som spravil progres, tak musím tam mať niečo, čím to vlastne zachránim. A preto som išiel s dámou na B2. Geniálny ťah, mimochodem. Myslím si, že to bol asi taký ako prakticky najlepší ťah, čo som mohol zahrať, lebo tým pádom nemôže vybiť ten kameň, lebo by som vlastne ten druhý kameň chytil. Takže keby to chcel zahrať, tak to chytám. Takže toto bol vlastne ten najväčší dôvod, prečo som zahrával vlastne na B2. Ale to, čo som si vlastne sám neuvedomil, že som tým vlastne nachystal aj istú pascu, ktorú ja som ešte vlastne nevidel. A sranda bola, že vlastne on sa do tej pasce aj chytil, že zahral vlastne s tou dámou na A3. A toto je vlastne vyhraté istým spôsobom, lebo je tam vlastne taká celkom pekná kombinácia, že tým, že vlastne tá dáma je nejakým spôsobom uväznená, alebo respektívne vieme ju tam uväzniť na tej diagonále, čo je vlastne A3 až po F8, tým, že pôjdem dámou na C1, tak ja vlastne môžem donútiť tú dámou, vlastne môžeš ukázať tú kombináciu, že keď sa ide s dámou, sa vlastne pohne, tak dáma má prednosť. Vlastne ja ho takto chytám, dáma má prednosť a ja sa viem vlastne dostať na 3 a prohrá na zablokovanie. A takto som to mohol vyhrať na zablokovanie. Jenomže. No. Lenže ono to bolo o tom, že mal som jednak málo času a ešte to, čo tam bolo na tom zaujímavé, že on sa tam nejakým spôsobom sekol. A ja som sa snažil za nejakých, 5-10 sekúnd, či koľko som mal na hodinách, som sa snažil zistiť, že
že čo sa deje, alebo prečo vydal nejaký taký zvláštny zvuk. A doteraz neviem, že prečo, lebo keď som sa ho pýtal, tak ako nevidel tam tú fintu. Uh-huh. Takže neviem, čo sa presne stalo, ale ja som hneď začal rozmýšľať, že tam musí niečo byť na tej pozícii. To znamená, že ja som si tam vlastne tú fintu aj všimol, len tým, že som mal málo času, tak som zabudol, že vlastne tú dámu mám na B2 a tým pádom som zahral asi ten najhorší ťah na doske, čo bol. Takže si hral? Takže som hral vlastne F8, E7 a kam Martin skákal? On potom skákal a už to už je hračka vyhrať. Dostane sa, mne taky porazil, takže... No, takže takto to v podstate bolo. Asi som to hral relatívne dobre, len z koncovku.